Ale nejdeš, jak budu trvat. Hello! Zdravím, jako moje jméno jsme Lovita, a pro další video, tentokrát to by zase z Crossbar Challenge spolu s Chipim. Ahoj, slnko. A spolu s tímto. Tentokrát to bude ale volej Crossbar Challenge, čiže väčšie faily čakajte určite. Tentokrát som sa obliekol, som počul, že treba sa. Tak sa dám na plavčíka. Záchranár. Stačí. Už väčšie brvno? To na tam. Presne to. Nové pravidlo, keď Fifko chytí hociakú strelu, už sa automaticky ráta bod. Bye, have a great time. 2000 years later. Nie, prečo všetky do zeme? Však keby si to nechal padnúť a potom ho nedal. Ale to hneďko. Ale to... Ale vždycky to tyčko trafím. Ale vrátila sa, dobre. Nie! Ja to už to není už dobrá hra na to. Bolo voda. They see me rolling, they hate it. Quack. Všetko z tohto challenge-u, keď chceš pozrieť si tú kanál a tú niečo ďalšie.